Pri ďalšom dieli z hry Fortnite budú tu perfektné strieľanice. Viem, že som dlhšie nevydal ani videjko, ale tak boli menšie problémy, ktoré sa dúfam, že v najbližšej dobe vyriešia. Tak ale teraz si užijeme môj nehnúci humor, že kvázi humor, hehehe. Ale môj hnilý gameplay, ktorý bude stať za hovno a hneď sa mi to seklo. Milujem túto hru, keď laguje, milujem ju. Takže kde sa vidím? Tam do tých domčekov, oje, zaštrilame si volať ho? No poď, kámo, poď. Dočka, ja si mi zájem sem. Tak to sem, tuto. Pristaň môj, tam som videl voľakého oného. Pani šmekra, ale musíme si nájsť voľakú onu. Búchanicu. No poď môj, to čo máme oné, čo to tam máme? Dzuit. A už po mne ide. Tak, toto si zoberieme. Ešte keby tak vidím, že kde je. Máme baňišku, dúfam, že mi dá volať čo dobré, áno. Samozrejme, plnosť prostostí, ale žiadna zbraň. Super, normálne som z toho natešený. A kde je ten týpek? Haló, kamo? Mňa si nevšimá, ja chcem iba. Wow, no. Keď nie inšie, tak aspoň oné, búchačku. Ešte robotík, nevadí. No, ja som vyšiel cviku. Ja som videl zvykol. No a už som predeli. Drhaj. Čo to tam vidím? Kámo, daj sem. A teraz poď. Dostaneš, poď sem. No tak. Zlato, bero, to sa zejde. Tak ale, môže toto... Yes, ty môj. Daj sem. Ďakujem, síce moc nábojov si mi nedal, ale tak zlato sa bude hodiť, ukáž. Bacneme si jeden oný juice. Si dej juice, dáme si heal. Aj týchto healov je tu bolo ako veľa. Tak ale však musíme si cápnuť za jeden, nie? Alebo však. Hádam. Máme Gebrajs. No, toto. Ajaj. Bože, nelíbi sa mi, bože. Kámo, šprintuj. No poď, dočkaj, tam je voľaké mestečko. Beňa! Čo má dobré? Všetko mi daj. Jo, čo som zebral? No tak toto mi je na figu. To nepotrebujeme, ale tak. Hele, hoši. Vlády tý beníček. Neste, ukáž toto, čo tu mám. Ká. Si dole. Čo si čakal? Že máš dáš dole, áno? Kamarát, teraz tvoj ľud je môj. Ale tak teraz ti to nepomôže, lebo ja všetko berem. Počkaj, čo som chcel? Toto? Má to dosť nábojov, takže môže byť. Ukáž, daj mi juice-a.
Tak ale... A čo si nemôžem dať juisa? Aha. Takže až keď mi to klesne na nulu... No nevadí, dobre. Kde je ďalší? Celkom ma to chytilo, takže ideme sa zabaviť. Sú to budú nejakí... Takí tí chlopci, ktorí vedia štrilac, alebo nevedia štrilac, respektíve jak aj ja. Veniška. Toho lútu. Môžem si zebrať lekárničku? Nemôžem si zebrať lekárničku, mám toho veľa. Počkaj. Je tam niekto? Ideme sa pozrieť tuto. Hele, hoši! Už by som sa aj zabavil rád, hej? Mohli by ste sa tu niekde ukázať, prosím. Dáme vočko. Sorry, kámo. Ale tak, víš, jak sa veci majú, ne? Neplís, ale tak, idi. Survivor, pekne, opi. No, ty flopa, a ideme na to, kámo. Hoší, kde ste hoší? Budím sa, ja sa s tým zabavím. Kámo, to nejaké flopinky hádže. Haló? Je tu voľado? Toho lútu však. Náboje, to sa zíde. Len to neviem, na čo mi je. Ale tak. Dočkaj, tu... Tuto na tomto moste som... Ajeje. Rýchle preč. Ja mám ísť na opačnú stranu. Aj. Ty, volá to po mne strila. Aha. Počkaj. Len si cvakni, kámo, doprajem ti. A nemôžeš teraz, čo? Je to bol jeden... A tu sa strila, vole. Pome. Hoši. Zeberete ma do party? Kde si? No tak, poď. Pár zaujímavých momentov. Tam sa tam volá to je, alebo sa len môli? Neviem, zistíme to. Musím utekať. Búrka je nemilosrdná. Pôjde sa mačku, keď pláva, ide rýchlejší. Kámo, neštví mňa. Ale no tak, ja sa tam len zastriláť. Idem sa pozrieť hentam, čo je. Zaujímavé, všetko je tady zaujímavé. Čo to je? Tu sa strílá. Hele, hoši. Dočkajte na mňa. Tu volať, jo, čujem strílať, ale nič nevidím. No tak. To je nuda. A čo to musí byť také veľké? Jo, ľud moje nyní. To je diskotéka. Zás musím utekať, lebo tá rúžová vec ide po mne. Počkaj, ja musím utekať tadeto. Takže dobre idem. Hádam ma nedobehne. Ale zás most, takže ak tu som bol. Není dávno na tom moste, ne? Nie, ale ja nechcem umrieť. No tak, pome. Ale však utekám od tej búrky. Ale tá búrka ide furt za mnou. Tam je.
Nie może mu trafić? Nie może. Ešte moc ďaleko, ale tá búrka je na mňa rýchla, ja to stihnem to? Keby je tu voľaké auto. No tak. No tak, rýchlo. Kámo. Vlčko, mohol by si ísť ven? Na, a už som v ťahu. Stihnem to ešte? Fú, to bolo cesné. Goku, neutekni. Čo robíš? Sorry kámo, čo na teba nemám čas. Co? Ale tak toto môže? To sa nerobí. Po dole. Po dole, kámo. Ty tu lítaš jak veterán a ja si chcem zastrieľať, ale... A ty jebia som našol, takže pôjdeš dole. Kde si? A tam sa strieľa. Hele, hoši! No tak. Asi to budem musieť zebrať na pištoľ, lebo tá tak nekope. Kamarát, ty si aký silný. Ty kokso, tak. Jo, tvoje veci sú moje. Kamehameha, kde si? Daj mi, ďakujem. A zase sekám. No jasné. Jaj. Ten ma prenasledoval, pri samvačku ten ma prenasledoval. Ready up, dávaj, ešte ste mi jednu. Teraz dostanem na frák, pri tom, že sa mi hra zasekne, ty kokso, tak ju od nervov odinštalujem. Ale že fakt ju od nervov odinštalujem. No čo mi títo zbranie nemôžu zostať? Á, ah, oni tu hrajú futbal. Idem si zahrať s nima. Tu sa strieľa, aj tu sa strieľa. A Wolverine. No dávaj, skáč. Ideme do mesta. To je tá čo, jaká ružička? To bude niečo zajímavýho. Čo som ti hovoril o tom, že keď sa zasekneš, ťa odinštalujem? Tu. Tak ale chcelo by to nejakú zbraň z začiatku, nie? Že ma odondí jak henten oni. A už tu lítajú, už tu lítajú. Ty vago, toto. Voľa ako veľa ľudí je tu, veľa ľudí je tu. A ja nemám žiadnu zbraň. A už sa tu štrila, už sa tu štrila. Všetci idú čo po mne. Samozrejme ma sek. Jo kámo, tak teraz poď. To čo je?
Áno, krútiť hlavu. Kde sa tu schováš? No, kde sa tu schováš? A on ide po mňa, ja nemôžem nič robiť, lebo saká hra. Chovaj sa na hajzlíkach. Poď, spravím ti prekvapku, otvor dvere. Otvor dvere, mám ešte 10 nábojov. Kde si? Kde si hovorím? Moment, som figu našiel. Budem musieť sem voľakého robota, aby mi dal voľaký dobrý ľud. Otvoríš mi, prosím ťa? Alebo kašleš na mňa? Evidentne to druhé. Haló? Náboje a voľaká normálna, akože búchačka tu není? Lebo ja mám len toto prditko, ktoré kope a nedá sa s tým mieriť. Haló, potrebujem... Už by sme našli voľačo dobré. Ukáž. Zrovna toto som nemyslel, ja som s tým náboje, ale tak... Myslíš, že zahrám aj s D40-tými nábojmi nejaký cirkus? Tak ale kde ideš? Tu sa strieľa. No tak, no tak, poď. Kde je ten pičino, čo po mne strieľa? Čo, teraz si nie je taký frajer, čo? Nie, to si robí srandu. Na to ti kašlem, že mám level up, keď nemá náboje. Wow, čo to je ostreľovačka, to ma akože moc... Netentočkuje, ale tak... Čo to máme? Jo, ukáž. Otestujem si ťa. To je oné kaliber. No poď sem, teraz pôjdeš. Dáme si kapánek healu troška, aby ma nič nezaskočilo a ideme. Tak ale! Kámo, tam som bol, čo videl. Tak ale daj mi náboje. Čo to máme? Ukáž. Prasátko, teraz spisy po cene. Hop! Toto tak teraz potrebujem. Tu bol káder na tom veľkom aute. Je tak na figu. Poď sem. Kde si? Wow. Jasné, copyrightová muzika, super. Dobre to jazdí. Prav by som to na volant. Ta-da-da. Len tak si užívame výhľad krajinkou. Wow, oh. Preč?
preč, preč, a čo najrychlej žilou ide, bože. Ujdeme, ujdeme v burke. Kámo moje, šoférské schopnosti sú tak na dve veci. Pozor, značka. Musíme ísť preč. Že bolo ako pomaly. Jak pokazené Need for Speedko. Musím ujsť tej burke. Zrazím ho. Áno, dobre, však. Sorač, kámo. Nechcel som, áno. Nechcel som. Jasné, dvaja, hej! Serem na teba!